Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. WebSupport je najväčší poskytovateľ webhostingu na Slovensku a existuje takmer 20 rokov. Okrem webhostingu samozrejme poskytuje registráciu domén. A práve o doménach, alebo lepšie povedané o doménových koncovkách sa budeme dnes baviť. Najčastejšie používanou doménovou koncovkou na Slovensku je prirodzene .sk. Dnes už však často vidíme aj naozaj veľmi bizárne doménové koncovky. S Ľubošom Ľahkým, ktorý je CMO WebSupportu pre strednú a východnú Európu, sa budeme baviť o význame doménových koncoviek pre marketingovú komunikáciu značky. Ľuboš, vítaj v relácii Marketing obedu. A, ďakujem. Ahoj, ahoj. Ľuboš, keď som sa pripravoval na túto reláciu, tak som si študoval, aké doménové koncovky existujú a medzi bežne používané patria aj také ako .su pre sovietský zväz alebo .baby, .doc, .gay, .vtf, .hair, ktorá je dokonca výlučne pre L'Oreal, alebo .fire, ktorá patrí z nejakého dôvodu Amazonu, neviem prečo. Aké sú pri tzv. Top level domains limity a pravidla? No, dobrá otázka. Nech ťa parafrázujem, keď ja som sa pripravoval na túto reláciu, tak som si pozrel, aké sú pravidlá a limity, lebo je v tom celkom taký na prvý pohľad chaos. Ale vlastne doménové koncovky delíme na také generické, potom na také, ktoré sú na to, to je napríklad to, čo si povedal, že .baby, ale sú tam aj také tie, možno, ktoré poznáme klasickejšie ako .com. Potom poznáme také, ktoré sú viazané na krajiny alebo nejaké konkrétne regióny. Tam napríklad sú aj také, ktoré ako .fm, .me, .tv, ktoré síce sa nám zdajú, ako keby evokovali niečo všeobecné, ale sú to vlastne doménové koncovky konkrétnych krajín. A napríklad TV, myslím, Tuvalu. A potom sú ešte také, ktoré sa volajú, že sponsorship TLD, a tie sú vlastne naviazané na nejaké konkrétne sektory, ako .gov, .edu, .museum, .jobs. A tých je iba 14 asi. Ale celkovo tých rôznych koncoviek na svete existuje vyše 1300 a hlavne každý rok pribúdajú, čo je celkom zaujímavé. Vlastne tam sa stalo v roku 2011, že ICANN, ktorý má na starosti ako nezisková organizácia doménové koncovky po celom svete, otvoril možnosť súkromníkom si požiadať o vlastnú doménovú koncovku. A preto aj ty si povedal, že nevieš, prečo Amazon má takú koncovku. No lebo tie firmy to teraz proste veľké a korporácie, by som povedal, alebo proste, že veľké firmy toto považujú tiež za jeden z asetov, ktoré nakupujú. Že samotný napríklad Google ich má, myslím, že už cez 50 koncoviek, ktoré vlastní. A sú to, a veď možno k tomu sa dostaneme ďalej. Kľudne povedz, aké sú to, lebo vôbec nemám predstavu, aké môže mať Google doménové koncovky. Okrem teda viem, že má .google. No, vieš čo, on má proste, keď sa tu na to pozerá na ten zoznam, tak on má jednak, že .android, .chrome, .docs. A oni to vlastne delia na takých, že ktoré sú ako keby že trademarkové, čiže súvisia s ich značkou, napríklad aj YouTube. A potom majú také, ktoré sú súvisia s ich biznisom, napríklad to .docs. Alebo potom majú také, ktoré oni považujú, ako keďže majú zaujímavý kreatívny potenciál, že .lol. Že na prvý pohľad Google a .lol, ale oni to proste, OK, že teraz je tam možnosť to vlastniť, možno ani nevieme, čo presne s tým spravíme, ale my si podáme tú žiadosť na ten ICANN a je to vlastne, že ten, a to je tiež možno také zaujímavé, že človeka napadne, že OK, že čo to stojí vlastnenie to a spustenie toho procesu, že chcem byť majiteľom doménovej koncovky, nielen nejaké konkrétne domény, je tam na to cenovka nejakých $185,000, myslím. A potom ešte prevádzkové náklady, ktoré sa odvádzajú ICANNu. No,
Čiže to, je to zaujímavé. Vieš čo, ja som rád, že máme tento rozhovor. Ja som si tiež kopu veci doštudoval. Takže je to pekný mikrosvet. Som ja oprávnený ako bežný človek alebo povedzme nejaká firma, značka registrovať si akúkoľvek z tých domenových koncoviek, alebo sa líšia pravidla pri tých národných, pri tých všeobecných alebo generických, alebo pri tých takých, ktoré vlastní napríklad Amazon alebo Google alebo L'Oreal? Jasné. Rôznia sa tie pravidlá a určite ich vlastne register. To je ten, ktorý spravuje tú domenovú koncovku. A napríklad pri .travel je obmedzenie toho registra, že je to iba pre cestovné agentúry. A musíš pri registrácii tej domény preukázať, že si oprávnený mať takú doménu zaregistrovať. Tie, ktoré napríklad vlastní Amazon nemusí mať motiváciu ti vôbec umožniť mať doménu s ich domenovou koncovkou. Čiže je to rôzne. Ale tie krajinné a tie generické, tie sú také, že veľmi dostupné. Mm-hmm. Ale aj pri týchto špeciálnych domenových koncovkách som schopný požiadať o tú registráciu napríklad cez web support, alebo musím ísť za tou firmou, ktorá vlastní tú koncovku? Mm-hmm. Keď je to, že napríklad Amazon, tak by si musel ísť za Amazonom a nemyslím si, že oni to majú ako keby určené takýto biznis. Ale to je vlastne z toho celého portfólia tých koncoviek, ktoré existujú na svete, dosť malá časť je takto stále vlastnená súkromnými firmami alebo súkromnými brandami, tak by som povedal, ten typu L'Oreal, Amazon a tak. A drvia väčšina je, že voľne dostupná, ktorú napríklad vieš aj cez web support alebo cez aj kohokoľvek iného registrátora, ktorý to umožňuje. Okrem tých takých bizarných alebo kreatívnych domenových koncoviek, ktorých sme sa bavili v úvode, existujú aj také, ktoré sedia na konkrétne typy biznisov. Ty si už spomenul .travel, existujú aj napríklad .digital, povedzme pre nejaké digitálne agentúry, .aero, možno že pre nejaké aerolinky. Aké majú takéto koncovky podľa teba výhodu oproti tým klasickým národným domenovým koncovkám prvej úrovne, ako napríklad .sk? Dostupnosť. To je najväčšia výhoda a možno potom by som pridal aj takú, že popisnosť. Že keď potrebuješ možno, alebo chceš to využiť na akože dotvorenie tých očakávaní od človeka, ktorý vidí tú adresu webu niekde, tak vieš tam využiť aj tú popisnosť a potom ale hlavne dostupnosť. A tou dostupnosťou myslím to, že proste tie SK-kové alebo tie COM-kové koncovky sú proste vo veľkej miere už obsadené. Tie sú na Slovensku najobľúbenejšie a tam je aj najväčšia pravdepodobnosť, čo hľadáš, bude obsadené. Čo je napríklad možno si, že na zváženie, nepovedal by som, že nevýhoda, ale je to také lepšie nastavenie si očakávanie, že z pohľadu optimalizácie pre vyhľadávanie to koncovka nemá žiaden vplyv na výsledky, či sa stránka zobrazí v Google skôr alebo neskôr. To je aj oficiálne komunikované zo strany Google. A napríklad treba počítať s tým, a nepovedal by som, že to je prekážka, ale treba to zvážiť, je dôvera. Pozeral som aj taký výskum, kde tá dôvera je proste rozličná pre rôzne koncovky a ten výskum bol teda vykonaný v Spojených štátoch, ale bolo to cez takú celkom ako keby, že dobre pomiešanú cieľovku a proste .com má výrazne väčšiu dôveryhodnosť pre nejakého zákazníka, ktorý sa pozerá na tú adresu, ako napríklad .biz alebo .io. A zároveň je tam aj väčšia zapamätateľnosť. Že keď v tom teste tých ľudí v kvázi, že vyrušili a nenechali ako keby, že to úplne sa na to sústredí, tak jednak väčšina, aj keď mala hádať, tak povedal, že to asi končí .com a aj keď to si mal povedať, že čo si zapamätal, tak si z tie .com si najviac zapamätali. A to je podľa mňa to, čo sa
čomu je človek najviac vystavovaný, tomu aj najviac dôveruje a to si aj najľahšie zapamätá. A toto je potom ako keby, že čo treba tiež zvážiť. Nehovorím, že to je úplne proti tým kreatívnym, alebo jak ty si povedal, že bizárny domenám, ale treba to zvážiť. Keby si mal poradiť nejakej slovenskej firme, možno malej, ktorá bude raz možno chcieť expandovať do zahraničia, akú si majú zvoliť domenovú koncovku .sk, prípadne .eu, alebo dokonca .com? Je to dobrá otázka. A zobral by som to túto otázku a vrátil sa vlastne k biznis plánu tej firmy. A aké má asi očakávanie a akú má možno očakávať tú trajektóriu. Že ak pokladám, že keď sa pozriem, kamarát má kaviareň a viem, že nechce z toho robiť sieť medzinárodnú, alebo je to proste lokálna kaviareň v Trenčine, tak mu poradím .sk a ak to nevie nájsť, alebo ak nie je voľná, tak by som sa pozrel na to, že čo je vlastne, kto ju vlastní a možno by som ako keby, že zvážil, že .eu, hej? Že to je ten napríklad ten lokálny aspekt. Ale ak som firma, ktorá vie o tom, že ten svoj, to svoje podnikanie môže expandovať, tak by som rozmýšľal v tom širšom kontexte. Je .com voľná, je bodka možno EU voľná, alebo chcem byť napríklad na každom tom trhu, že lokálny a potom ma zaujímajú konkrétne domenové koncovky tých jednotlivých krajín, kam chcem ísť. Ale zase, ako keby, že nerobil by som to, čo som videl pri jednom projekte, že projekt nebol ešte ani spustený a už mali nakúpených 50 domenových koncoviek, aby si ako keby, že udržali tú pozíciu. A projekt za rok a pol skončil a proste tie koncovky nikdy neboli využité. Že netreba byť ani príliš krátko zraky, ale ani zase úplne brutálne ďaleko zraky. Dostal si možno, že túto našu debatu do takej zaujímavej polohy práve tým, že si povedal, že tvoj známy alebo kamarát má kaviareň. No a to mňa dostalo tak otázke, že kedy v tom procese vymýšľania názvu firmy alebo teda nejakej tvorby biznis plánu je podľa teba treba skontrolovať, či je doména voľná, doména v nejakom tvare, ako je vlastne tá značka. Podľa mňa hneď, že aj my sa, akože nechcem si variť polievočku v tomto, ale my na tým tak rozmýšľame, že vymýšľa sa názov s overovačom domén v ruke. Hej. A preto sa aj na to tak pozeráme, aby ten človek to vedel spraviť a aby videl všetky možnosti, lebo to proste je ako keby, že sa nedá od seba odtrhnúť. Ale tá téma toho vymýšľania toho názvu, to je ako keby, že veda sama o sebe a doména je súčasť toho, že nedával by som to vlastne do opačného, že nájdem doménu a potom už teda mám názov pre firmu, lebo tam treba zase zvažovať, či tam je kultúrne, nejaké evokatívne, nejaké trademarkové, lingvistické proste kontroly. Tu aj proste super o tom rozprávajú napríklad v Big Name od Miša Pastiera. A tak. A napríklad by som tiež veľmi zvážil, že či dať ako keby, že ako veľmi, veľmi špecifikovať to svoje podnikanie v tej doméne. Že ak by bola koncovka .sox, tak by som zvážil, že či chcem firmu volať Happy Sox. A čo mi ako keby, že pomerne obmedzí to moje podnikanie versus, ja neviem, Dedoles, ktorý síce všetci poznáme cez ponožky, ale predávajú aj trnky, aj papuče a ten názov, ani tá doména ich tomto vôbec neobmedzujú. Jasné, chápem. To je ale taký ideálny svet, že vyberať si doménu alebo vymýšľať si názov už s otvoreným okienkom, kde kontrolujem vo WebSupporte, či je voľná doména. A ešte ideálne nie len na jednom trhu, ale viacere. Ale čo keď niekto zistí,
podnikateľ, firma, že doména s názvom ich firmy je povedzme už obsadená na nejakom trhu. Ja si pamätám, že napríklad O2, telekomunikačný operátor, tá doména o2.sk bola dlhé roky počas existencie tohto operátora obsadená, obsahovala nejaký content o kyslíku, niečo také. Uh-huh. No a dneska to už tak nie je, ja vlastní ju O2. Tak čo robiť, keď zistím, že doména je obsadená? Treba, a veď o tom je to podnikanie, že treba vedieť variť z toho, čo máš a čo vieš, čo máš pod kontrolou, že ja nemusím ani po ten príklad, ako s takou situáciou nakladať, chodiť ďaleko, lebo web support ako taký, jednak ešte keď to zakladali chalani, tak založili to s jedným P na miesto s dvomi, tak toto museli opravovať. Ale potom oni tiež, ako keby, že ja tu teraz hovorím, že treba to robiť s overovačom v ruke, ale oni tiež nekúpili doménu .cz.hu hneď. A zrovna to Maďarsko bolo taký problém, lebo bol to perspektívny trh, kam sa posunúť, ale websupport.hu bola doména obsadená, síce nevyužívaná, ale obsadená. A tak oni sa pustili cestou, že vymysleli alternatívny brand Webonik. Ale my sme sa potom k tej téme vlastne vrátili, lebo stále sme videli, že tá doména nie je využívaná aktívne, že neexistuje iná firma WebSupport v Maďarsku, iba tá doména je prázdna, ale vlastne na niekým iným. A opakovane sme sa snažili toho človeka kontaktovať. A náš country manažer mu... Som ho poprosil, že prosím ťa, akože skús to dotiahnuť, nech zistíme, že určite áno, alebo určite nie nikdy. Tak mu napísal ponuku. Neprišla žiadna odpoveď. Tak napísal o 1000 eur väčšiu ponuku. Nič. Tak o 1000 eur väčšiu ponuku. Nič. A potom tak dobre, tak dáme, že hovorím, že toto je maximálny strop, čo to má pre nás hodnotu. Že daj mu finálnu ponuku a nič. A hovorím, že a volal si mu, že nie, prosím ťa, zavolaj, že nech to vieme isto. A on potom, že zistil vlastne, že on žiaden z tých mailov nedostal a ten country manažer mu dal až tú maximálnu tú ponuku, čo sme si povedali, že to je náš horný limit. A ten majiteľ tej domy, čože, toľko peňazí, tak to hneď predávam. A my, že OK, tak možno keby sme volali hneď a nepísali maily, tak sme to mohli kúpiť za polovičnú sumu. Ale takto sme napríklad my ako keby že pristupovali k tomu, že keď sme varili z toho, čo sme vedeli. Alebo naopak zase, keď potrebujeme vyriešiť teraz nejaké zahraničné trhy, kde vieme, že tú doménu nemáme šancu kúpiť, alebo to není pre nás ako keby že biznisovo kľúčové, tak využijeme websupport.eu. Takže takto sa ako keby že dá s tým nejako lavírovať. Mm-hmm. Čiže kupovať alebo využívať nejakú takú všeobecnejšiu doménu. Poznáš nejaký príklad, že niekto rebrandoval kvôli tomu, že doména bola obsadená na nejakom veľmi, veľmi zaujímavom trhu? No veľké firmy to nerobia. Veľké firmy to nakoniec kúpia. Proste skôr či neskôr, ako keby, že nájdu dohodu s tým majiteľom, čo je taká možno šedá zóna celého tohto doménového biznisu, je takéto špekulantstvo, kde niekto z o2.sk drží vlastne, ako to slušne povedať, pod krkom nejakú veľkú korporáciu a čaká, kým proste tá ponuka bude dostatočne dobrá. Čiže veľké firmy nerebrandujú, veľké firmy proste kupujú tie adresy a malé firmy rebrandujú, ale nie je podľa mňa len kvôli domene, že musí to byť už ako keby, že napríklad Exponea sa predtým volala Infinario a predtým sa volala Seven Segments a proste tie názvy ich limitovali v tom raste a v tej expanzii na tie zahraničné trhy, tak to proste spojili aj s tou zmenou tej značky. Má firma nejaký právny nárok na doménu, pokiaľ vlastní nejakú ochranu známku alebo nejaký trademark, že aj ex post, že povedzme mal nejak O2 nejaké páky, prípadne nejaké také legálne kľúčky na to, aby tú doménu získal bez toho, že musí kúpiť?
Nie je to niečo, čo sa dá veľmi oprieť. Je to na dlhé lakte a nepoznám až tak veľa ako keby, že úspešných príkladov a to O2 nakoniec tiež kúpilo tú doménu. Akože nevyhrali ju súdnou cestou. Aký význam majú podľa teba dnes ešte tie národné doménové koncovky, keď povedzme Google používa pre niektoré svoje nástroje doménovú koncovku .gl, ktorá vlastne príslucha krajine Grónsko. Má to nejaký význam stále ešte, alebo je to skôr nejaký prežitok? Také ako sk.cz a tak ďalej. Vieš čo, pre tú konkrétnu krajinu, že pre Slovensko to SK má význam. Preto Grónsko, to GL, má význam. Sice pre tých pár tisíc ľudí, čo tam žije, ale ako keby, že je to podľa mňa o tej dôvere a o tej zapamätateľnosti, že na Slovensku sa ti proste bude stále najľahšie zapamätávať .sk a budeš tomu aj najviac dôverovať. A jasné, pri nejakých, ja neviem, ten Google, som to pozeral, on to používal pre nejaký skracovač. A používal to ešte v čase, keď proste nebolo možné si ako keby, že kúpiť tie koncovky, ale teraz sa vlastne posunuli k tomu, že OK, tak my si to z toho .gl kúpili .glo a používame to namiesto toho Grónska. Čiže keď chceš byť jednoznačne priradený k nejakej krajine a k nejakému trhu, tak tie country codes alebo tie krajinné koncovky dávajú proste zmysel. Dobre. Moja ďalšia otázka bude taká, že čo je podľa teba dôležité pri voľbe domény? Mám na mysli veci ako napríklad radiotest, to znamená, že či bude rozumieť názvu domény iba z počutia. Mali sme klienta v minulosti, iClinic, tak sa to teda čítalo, tá značka, ktorý musel pri reklame v rádiu čítať doménu ako iclinic.sk, aby to potom niekto vedel odpísať. Ty si už nejaké veci načrtol počas tohto rozhovoru, ale možno by si ich mohol zosumarizovať. Uh-huh. No, že dnes ten názov, ten rádiový test, to sa mi veľmi páči, že podľa mňa to je jeden z tých aspektov, že hľadajme názov, a to súvisí zase s tým celým tým namingovým procesom, lebo to iClinic je proste problém aj pre v hovorovej reči, nie len v rádiu, lebo rádio je len akože to je to, že len to počujem a nevidím to a potom z počutia to mám problém proste odpísať, tak nie je to úplne, že najideálnejší názov. Ale to sa všetko dá, ako keby, že všetky tieto nevýhody sa dajú mitigovať častokrát budžetom alebo častokrát proste nejakými barličkami. Ty vieš potom robiť a napríklad, že aj my vlastníme websupport aj s jedným P, aj websupport, ktorý sa píše s Ačkom, aby sme proste mitigovali to preklepy, ktoré ľudia spravia. A aby sme ich nasmerovali tam, kam chceme, aby prišli. A rozmýšľam, že či ešte by som... A akože zaujímal by som sa aj o tú cieľovku. Lebo napríklad to iClinic môže byť problém pre cieľovku 50-tníkov, ktorí si chcú dať zoperovať svoje okuliare na čítanie. Alebo 60-tníku, alebo proste ako keby, že menej možno IT zdatnú cieľovku, ale pre napríklad, keby to bolo pre servis pre majiteľov Apple zariadení, tak tí nebudú mať žiaden problém s odpočutím a s prepísaním tej adresy. Čiže zase ako keby, že rozmýšľal by som nad tým v kontexte celého toho môjho biznisu a tak strategickejšie. A určite by som sa zase vyhol, že nejakým pomočkám a takýmto nejakým komplikáciám v tých adresách, lebo to je ešte horšie ako aj. S tým som sa stretol viackrát, že ľudia, keď videli sklamaní, že nejaká domena je obsadená, tak vymysleli pomočkovú verziu a teda nebolo to veľmi šťastné. Možno by som tomu trošku doplnil jednu vec, že čo si ty myslíš o takých tých generických názvoch webov,
ktoré vlastne neobsahujú žiadnu zapamätateľnú značku. Napríklad, neviem, čo, či mi to napadne, ale napríklad autoelektrony.sk. Že vystihuje to na činnosť toho biznisu, ale je to veľmi generické na to, aby si to potom nezmýlil o rok, keď budeš kupovať disky na auto alebo pneumatiky s nejakou inou firmou. Hej, zase, že dá sa s tým žiť, ale keď chceš rásť, tak s týmto sa ti bude rásť ťažko. Lebo ty niekde v čase zistíš, že ja mám síce teda firmu, ktorú volám Autoelektróny, ale chcel by som napríklad podnikať aj v Poľsku, lebo som zistil, že tam ako keby, že nikto nemá takú dobrú ponuku. A čo teraz s touto firmou vlastne spravím? Ako to tam viem posunúť? Ako budem mať nejakú úsporu v podstate z rozsahu? Lebo zistím naopak, že nechcem ísť do ďalšej krajiny, ale vidím, že je dopyt ešte po nejakých, ja neviem, turbostieračoch. A ako to ako keby, že bude korešpondovať so stránkou autoelektrony.sk. Čiže to je vlastne ten namingový problém, alebo tá namingová výzva, že je lepšie mať špecifický pojem, ktorý vlastníš, ako generické slovo, ku ktorému máš tú doménu, ale vlastne ho akože nevlastníš. Takých príkladov poznám viac, napríklad web stránky SK, ďalšie, tatranský profil EU, náš klient. Čiže čo by si odporúčal v takej chvíli? Niečo toho typu, že v nejakom bode bude rozumné rebrandovať a potom s tou starou doménou čo? Čo s ňou majú urobiť? No nechať si. Pozeral by som za to ako na majetok. Ale keď zistím, že ma to obmedzuje v biznise, tak mať ako keby, že tú odvahu to aj opustiť z toho používania. Že nedržať sa toho zubami nechtami. Nie sú podľa teba domény už vlastne prežitkom? Lebo keď pozerám nejaké štatistiky návštevnosti web stránok a vidím tam veľký direct traffic a ešte neviem, v Google Search konzole vidím, že kopec vyhľadávaní je takých, kde niekto zadá vlastne brand, dokonca alebo doménu, ako si myslí, že tá firma používa do Google a takým spôsobom ide na ten web. Sú tie domény vôbec ešte dôležité dneska? Ja veľmi sebecky verím, že áno, keďže ma to živí, ale pozeráme sa na tú doménu ako na adresu. Že síce ja, niekto príde z vyhľadávania, niekto príde napriamo, ale vždy potrebuje tú doménu, ktorá je ten ako keby, že jeden bod, kam tých viacero zdrojov vlastne smeruje. Že my proste komunikujeme tú istú doménu, tú istú adresu vo vyhľadávaní, v PPCčkách, v letákoch, v rádiu, všetko, ale to, čo to spája, je na konci tá doména, ktorá má byť proste ideálne krátka, zapamätateľná, úderná. A to je tá naša adresa v tom virtuálnom svete. A v tomto to je ako keby, že dôležité ju vlastniť a mať ju pod kontrolou a aby akože nám pomáhala rozvíjať ten biznis. Mm-hmm. Keď hovoríš čiže o tom nemyslím si, že sú prežitok. No. Keď hovoríš, Ľuboš, o tom vlastnení domén, napadla mi otázka, čo sa týka cien takýchto vecí ako z domény, tak v čase rastú alebo klesajú? Také tiež základné nákupné ceny a si myslím, že pri tým, že sa otvorili nové možnosti, tak tie možnosti tých nových alebo ceny tých nových sú nižšie nastavené, kde sa snažia tou cenou kompenzovať ako keby že možno nižšiu znalosť. A pri tých štandardných by som povedal, že tá cena sa drží, možno akože miernučko rastie s ohľadom na infláciu. Čo sa týka už potom, že to, a to sa bavíme o tých koncovkách, čo sa týka už až hotových domén, tak tam je to vždy otázka tej ponuky a dopytu. Hej, že hodnota domény O2 alebo O2SK vzrástla skokovo, keď sme zistili, že príde na Slovensko tretí operátor, Telefónica so značkou O2. Dovtedy mala tá doména hodnotu, neviem, 13 eur alebo 15 eur.
a potom mala 30 tisíc, vieš. Uh-huh. A tie ceny, za ktoré vieme domény obstarať, teraz myslím tie domény možno, že tej druhej úrovne, ak sa správne vyjadrujem, ako napríklad bastadigital.com, tak tieto ceny sú nejakým spôsobom určené nejakým úradom, alebo si môže každý registrátor domén cenu určiť podľa seba, alebo nebodaj ísť aj pod cenu? Uh-huh. Jasné. No, je tam ako keby kvázi, že náklad, povedzme, že ekosystém, alebo proste tie vzťahy sú nastavené, že existuje register a existuje registrátor, čo je úplne že super zapamätateľný rozdiel medzi dvoma slovami. Register je ten, čo spravuje tú doménu, väčšinou je to teda nezisková organizácia a ten určuje kvázi, že náklad, alebo že základnú predajnú cenu. Od tohto registra to drvie väčšine nakupujú registrátori, ktorí to ako keby že zabalia krajšie, poskytujú aj support pre tých zákazníkov, alebo teda podporu, robia im to manažovanie jednoduchšie, zastrešujú možno aj viacej ako keby že nejakých úkonov a tí za túto ako keby že robotu a za toto možno ten komfort, ktorý k tomu pridávajú, si tam dajú nejakú maržu. A je to akože ich podnikanie spočíva potom v tomto. Čiže, a potom môže ako keby, že na tom podnikateľskom zámere, že či oni sa rozhodnú dotovať a vidia ako keby, že ten výnos niekde inde, alebo že či idú na vysokú maržu a vysokú ako keby, že pridanú hodnotu. Čiže to už je potom, je určená základná cena a potom sa to proste od tej základnej ceny sa to hýbe hore dole podľa toho, ako konkrétny predajca tej domény alebo ten registrátor nad tým rozmýšľa. Ľuboš, ďakujem veľmi pekne za všetky odpovede. Dozvedel som sa o doménach a doménových koncovkách najviac za celý svoj život práve v tejto polhodine. Ja dúfam, že aj pre teba to bol príjemný rozhovor, rovnako ako pre mňa. Bolo to super a prišlo mi strašne smiešne, keď som si spomenul, že pri mojej maturite z informatiky som mal otázku, čo sú tu domény 3., 2. a 1. rádu a vôbec som nevedel. A potom sa ocitnem o niekoľko rokov na podcaste, kde ja hovorím, ako fungujú domény. Čiže život je smiešný. Lebo na záver ešte jedna moja obligátna otázka, keďže toto je relácia marketing obedu, tak ma zaujíma, čo si ty dnes dáš na obed? Vieš čo, ja si dám asi kávu na obed. A to sa celkom teším. Super. Dobre, Ľuboš, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.